Dobrý deň, volám sa Rastislav a predstavujem vám elektrický obvod, v ktorom sú zapojené dva striedavé prepínače, alebo tie sa im nazývajú schodiskové prepínače. Zdrojom je batéria 3 V, čiže dve tužkové batérie. Červený drôt je plus, čierny je minus. Tu je LED dioda, ochranný rezistor a dva striedavé prepínače. Čiže je to zapojené tak, že ak s jedným vypínačom zapneme, s druhým vypínačom môžeme vypnúť. A zase, ak s týmto zapneme, s týmto môžeme vypnúť. Takže toto je vlastne zapojenie schodišťové. Takisto tu môže byť viac žiaroviek alebo LED diód. Čiže podľa toho, že koľko je to potrebné, v koľkých je to napríklad chodbách alebo miestnostiach. Takže striedavé schodiskové zapojenie vypínačov, kde vlastne sú to vypínače radenie číslo 6, čiže striedavé prepínače. Batéria, alebo namiesto batérie môže byť elektrická sieť 230 V a tu LED žiarovka alebo žiarovka.